Jedného dňa sa Šupka zatúlal až do haligovského chotára. Už ťa mám. Ja ti dám moje seno máčať. Dobrý večer, gazdíčko. Neraz sa už Šupkovi stalo, že si ho s kýmsi poplietli. Aj teraz ho gazda vinil, že mu seno vodou máča. Pozrite, gazdíčko, mňa do vášho sena nič. Ale keď ste ma už tak privítali, vystriehnem vám toho niktoša, čo nedovolí senu vyschnúť. Nech tu sedím ohľade o smede. Chytím ho, akože som Šupka. Svieť mesiači bieli, rozihraj nám nôžky, tancovať by chceli. Ej, na ťažkú vec sa Šupka podobral. Na gazdovú lúčku chodili totiž tancovať tancule. Lúčne víly, ktoré majú vraj telo z mesačného svitu a rosy. Beda, koho do tanca zoberú, vytrasú z neho do rána dušu. Hej, Šupka, veď to seno je mokrejšie ako včera. Čože seno, gazdíčko? Ale ja som dolámaný, ako by som celú noc pretancoval. Šupka ani netušil, že vraví pravdu. Myslel si, že sa mu o tanci len snívalo. Aby v hanbe neostal, že celú noc prespal, pomáhal gazdovi seno sušiť. Tancule Šupku zobrali dokola,
Sen mu odohnali a boli by ho umorili, keby ho svitanie nezachránilo. Šupka! Strela ti do klobúka. Tak to ty strážiš? Nekričte, gazdíčko. Kým ste vy spali, ja som s tancuľami v tanci krpce zodral. Nechajte ma tu ešte jednu noc, ak chcete mať seno suché. Nebolo na Zamagúrii lepšieho tanečníka ako Šupka. Ale 3 noci sa s tancuľami zvrtať, to už bolo veľa aj na neho. Tu je náš tanečník. Dokola s ním. Hop, tancule. Dnes budete tak tancovať, ako ja budem pískať. Darmo ho tancule prosili, darmo modlikali, do svitania im pískal do tanca. A prvé lúče slnka premenili tancule na obláčiky. Gazda sa nemohol vynadívať, čo sa na lúčke porobilo. Seno bolo suché a nová trávička mu pred očami rástla. Dobré ráno, gazdíčko. Môžete znovu kosiť. Aj pokosili, aj posušili a seno domov zviezli. A Šupku, ako odmenili, o jednu záplatu bol bohatší.